Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Pripravujeme sa tu na rovnomernú súťaž. Na oficiálnej stránke súťaže máme prípravné úlohy. A čaká nás prípravná úloha číslo 18, vlajka Európskej únie. V projekte je skrytý obrazok hviezdy. A v pozadí scény je obrazok modrej farby. Je to tak. Pri štarte programu opečiatkuj na vlajku správne všetky 12 hviezd. Kvôli natočeniu hviezd na vlajke si pozri stránky o vlajke EU. Takže pri štarte programu, to je udalosť, po kliknutí na zelenú zastavku zmažeme. Potrebujeme blok pero. Zmažeme to a budeme to opakovať 12 krát, pretože vlajku EU tvorí 12 hviezd. Skočíme na pozíciu 0,0, čiže do stredu. Presunieme sa dopredu o 10, alebo dáme o 100. O 100 a opečiatkujeme. Opečiatkuj, to bude v čom je to a potom sa otočíme o príslušný uhol smerom doľava. Nie, predtým ako pôjdeme dopredu, sa otočíme. Takže pohyb, dajme tomu vľavo. Potrebujeme operácie. Celý kruh je 360. Bude tam 12. Tých hviezd je deleno 12. Vyskúšame, či je to v poriadku. Je. Môžeme to zrušiť a ešte raz. Poriadku.